vás, sledujete Zlaté zrnko na TikToku alebo na Instagrame? Na Instagrame sledujem. Mohla by ste mi to ukázať? Áno, to bude. Nech sa páči. Dobre, tak máme tu pre vás 3 otázky a ak na ne správne odpoviete, tak vám dám túto kávu od Zlatého zrnka úplne zadarmo. Idete do toho? Môžeme skúsiť. Prvá otázka. Podľa akých osobností sú pomenované naše prémiové zmesy kávy? Máme na výber napríklad Rómeo, Júliu, Hamlet. No Romeo a Julia je teda hra, alebo teda kniha. Kto ju teda napísal tú knihu, možno keby viete? Shakespeare. Áno, no správna odpoveď. Koľko káv máme my v hlavnej ponuke? Nejakých 6-7. No, tuto máme toleranciu 5 plus minus, ale neuhadla ste. Je ich tam 31. Teraz ideme na tretiu, kde sa nachádza naša pražiareň. Ivanka pri Dunaji. Správne! Z tých 3 zodpovedaných otázok ste odpovedali správne na 2, tak vám dáme túto kávu zadarmo. Ďakujem krásne. A pijete kávu zo Zlatého zrnka pravidelne? Momentálne nie, ale keď som pracovala, tak do roboty som kupovala presne túto kávu. Tak to nás teší a ďakujeme pekne za video. Ďakujem aj ja.